Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás iba s krátkým videjkom z tohto ročného Motorajd stredka. Stretli sme sa na Morave a teraz už sme na konci, je nedeľa a dosť veľká časť nás si prišla ešte pozrieť Múzeum Tatry v Kopšivnici, to je miesto, kde sme tu. Uvidíte tie obrázky počas tohto videa. Stretli sme sa na Morave, mali sme parádny kemp v dedinke Moškov s bazénom, celý kemp bol vyhradený pre nás, chatky, aj stanovanie. Prišla tradičná, veľmi dobrá partia ľudí, mali sme skvelú obsluhu, skvelé jedlo a dobre sme sa zabavili. V sobotu na nás čakal výjazd, kde sme smerovali najprv do firmy Kuberg. Je to firma, ktorá produkuje zaujímavé elektromotorky. Mali sme prehliadku tejto firmy, ktorá bola veľmi zaujímavá, veľmi dobre nás privítali a mali sme možnosť dokonca si aj vyskúšať niektoré ich produkty, alebo napríklad aj ich motor v motokáre, ale samozrejme aj jednu elektrickú motorku. Bolo to veľmi zaujímavé. Jakoby 50 kubíků proti benzínovým motorkám a dokáže běžně tady si můžete potěžkat třeba baterky, které v těch motorkách jsou, jak to je lehké nebo těžké. Tady jsou ty řídící jednotky, to je vlastně ten mozek toho té motorky. Celé ten know-how je tady. Jo, to důležité vlastně je tady. To nerobíme fyzicky tady my, protože na tom jsou samozřejmě automaty osazovací, ale naše to nová. Potom náš výjazd pokračoval, viedol peknými cestičkami, pričom sme sa zastavili pri dvoch rozhľadniach a pozreli si okolie, videli sme v diaľke Ostravu. Na obed parádna česká tradícia, knedlo, vepšo, zelo, perfektne pripravená reštika, miestnosť pre nás vyhradená a za hodinku sme boli najedení, povedal by som vynikajúco najedení. Po obede výjazd pokračoval, znovu po miestnych cestách, a to fakt po zaujímavých cestičkách, bola tam aj jedna šotolinová obchádzka. Bolo to super. Ako bonus, vravím v nedeľu, asi 30 ľudí sme sa vydali pozrieť si Múzeum Tatry v Kopšivniciach, čo nám zabralo viac ako 2 hodinky, ale určite to stálo za to. Obrázky z tohto múzea nájdete aj na konci tohto videa. Toľko teda odo mňa, Motorajd stredko malo za sebou 16. ročník, kto nevie, je to nekomerčná akcia, je to akcia putovná, každý rok je na inom mieste, povedzme, že Česko-Slovenska, ale boli sme už aj v Rakúsku, boli sme už aj v Maďarsku, aj v Poľsku, takže sami uvidíme, kde bude Motorajd stredko budúci rok, určite objavíme nejaký nový región a prevezieme sa po nových cestách a pôjdeme si navštíviť nejakú zaujímavú vec v okolí. O tom Motorajd stredko je. Toľko odo mňa, kratučký report a kratučké video. Teším sa, že sledujete naše videá, že sledujete Motorajd.sk a možno sa o rok uvidíme aj na Motorajd stredku. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.